Trápia vás problémy kolenného, bedrového alebo ramenného kĺbu? Neviete sa zbaviť bolestí chrbtice, tenisového lakťa či kostných výrastkov? Alebo sa zlomeniny nehoja podľa vašich predstáv? Rázová vlna vďaka svojim biologickým účinkom vytvára regeneračné, rekonštrukčné a fyziologické procesy v ľudskom organizme, ktoré podporujú produkciu kolagénu, znižujú napätie v tkanive a majú analgetický a protizápalový účinok. V mieste pôsobenia regenerujú postihnuté bunky a podporujú množenie tých zdravých. Zbavte sa bolestí a začnite si opäť užívať pohyb.